Tak, sme tu zase. Ideme na to. Počkaj, ja som chcel pozrieť, či je tam dvojka. No, nič. Tak, dobre, načíta... Dobre, fú. Poď, skip. A toto je speedrun, takže poďte rýchlo. Idem, dobre, otočiť sa. Ukáž. Otvor, jaj. Dobre, zelená, rúžová, žltá, červená. Poď. Je to speedrun, takže tak, dúfam, že ma Hagi nezabije potom. Teda neeliminuje, želená, žltá, dobre. Toto si pozriem. OK. Chvíľku. To bude tak ako... Tak ukáž, tata. Čo tu? Také. Dobre. Vôbec ma to nezaujíma, takže sorry, nebudem si pozerať aj vlastne ani kazety, lebo to by ma stalo až príliš veľa času. Dúfam, že toto stihnem dorobiť po nejakých neviem minút. Takže tak. Dobre, dá sa elektrika. Že by? Thank you, dobre. Poď. Otvárajte kasíno a... Yes, dobre, ber to. Dobre. Poď, stlač to už. Čo? To... Tá ruka je hentam. No, dobre, to je jedno. Čau, Hagi, som tu. Prišiel som sem. Dobre. Bum. Prečo sa to nedá? Aha, ten kľúč vlastne. Tak, poď, dobre. Idem na to. Toto je speedrun, poď. Ideme, že... Toto? Nie, to druhé, aj. To je kde? To je... Tuto nie, tuto. Tuto je to druhé, takže bum. Okolo tohoto. Teraz okolo tohoto, dobre, hotovo. Môžeme ísť naspäť. Teraz tu už Hagi není, super. To som si minulo nevšimol. Ideme na to, tam je strecha, tam je noc. Ideme make a friend, tam je ten Hagi. Doorway to hell, tam nie, sem. Tu som sa minule tak strašne zlakol, takže teraz pozor, dobré. Sorry, že som takýto nahypovaný, ale tak proste chápeš. Dobre, make a friend. Aha, to je ešte táto miestnosť, kde dostaneme červenú ruku. Takže tak, poď, tu je rovno modré, ja preto idem všetko, tam je zelená. Dobre, tam je žltá, vidím. Kde je to červená? Počkať, tu nebude. Aha, tam je, vidím. No, poď. Dobre, musím z druhej strany. Tak je to, asi. Tak, dobre, tak je to. Dobre, rovno poď. Aha, toto, dobre, poď, prepchaj sa to ide. Ideme skáčať, to neskáče na ničech. Ideme to tam dať, pokope všetko. Ideme za našim tatínkom modrou, teda červenou rukou, neviem čo s tými farbami mám, ja som farboslepý, takže asi tak. Parkour, to dáva, tady to sa nedá ísť, škoda, mohol by som si skrátiť celú hru. Poď, parkour. Ne, spadol som, poď. Kde? Aha, tu. Tak spadni na mňa. Je na mňa. Dobre, táto počkej. Aha, tam mám ísť. Dobre, prečo nedávam? Aha, tu zase tam bolo tak, ok, chápem. Poď, dávajú tobogán, tu je táto miestnosť, to musíme ísť sem, to je z hentade. Je to stade to teda, pardon. Dobre, teraz potrebujeme okolo tohoto. Prosím. Dobre, to tuto. Aha, to je okolo tohoto. Tohoto. Poď. Ja sa musím trafiť najprv, hej. Dobre, bum, ideme. Tady toto som rýchly, jak toto. Tu bude ten jumpscare s tými hračkami. Čo
čo není ani taký jumpscare. Takže ideme, bum. Poď. Čo najrychlejšie tam chcem byť. W tobogan po druhýkrát. Toto, nie, aj vlastne najprv tá elektrika. Takže... dobre, počkej, ja mám vypnutý screen, dobre, už mám zapnutý. Tak, toto si musíme dať, aby som nespadol. Hlavne keď sa trafím, dobre, bum, skočím. Stade toto vyberiem tú energiu, prejdem. Okolo tohoto, teraz takto. Bum, môžem skočiť dole, jupi, teraz sa to zaplne. Yes, tak idem pre tie páčky, ktorými ja som bojovník. Dobre, trafil som sa. Trafil som sa, konečne. Ukáž, teraz chvíľku počkajme, takže tak. Poďme. A toto je bez strihu, asi teda podľa budúceho strihača Shadowblighta, ktorý to vôbec nebude strihať, len to ako upravovať, aby tam nebolo žiadna vec ako súkromná, ktorú ja mám. Takže tak. Dobre. Už je tu, konečne. Poď, už, ja ťa tam chcem vidieť už. Poďme, ty, neviem ako sa voláš, Catby alebo tak niečo. Neviem. Nobody lives the toy. Tak ideme pre Huggyho. Super, ten je tu. Tak, nádhera. Ideme do venty. Poď rýchlo. Ukáž? Aha, on tam bol reálne seknutý. Ukáž teraz? Aha, on ide! Ideme na to. Poďme. Dobre, takže tu je teraz. Teraz toto nie, takže... Ježiši! Ja som zabudol. No dobre, tak ideme po druhýkrát. Takže... dobre. Ja som mal biele ruky, nová konspiračná teória na Poppy Playtime Chapter 6, nice, biela ruka. Nepýtajte sa, na čo bude dobrá, ale dobre. Keď viete, if you know. Tak hen tam je Huggy, ideme speedrun, ani sa na ňo nebudeme pozerať, lebo je moc škaredý. Teraz tu je tento, tady to vyjde ako keby. Teraz tuto hlavne dávať pozor, tuto zabočiť. Dobre, som tu. Teraz tuto zabočiť, doľava, sem dole. OK, dobre, to som sa neviem na čo otočil, ale dobre. Teraz W tobogan, ideme sem, teraz, to bol clean, dobre. Teraz tu asi bude ten taký, tuto by mal, aha tu, nie, to je, dobre, tuto. Poď rýchlo, dobre. Teraz sem, to nie, dobre, tu je vlastne toto, takže to je good. Dobre, a tu je už ten len mostík. Teda kde je? Tu je, áno, tu, dobre. Tak krabica, nice. Ježiš, dobre. Ahoj Huggy, mal som ťa rád, vidíme sa v trojke, alebo štvorke, tam bol vlastne v trojke ten Nightmare Huggy. Takže v peťke. Vidíme sa v peťke, čau Huggy. Je tu niekde limón, limónek, môj obľúbený limón, postava z Poppy Playtime, alebo skôr teda Poppy New Time. Ukáž. Není tam by asi, neviem, niekde. Dobre, ideme na to, toto, že vraj toto urobil prototyp, tuto nakreslil tu.
Takže ideme, tu som sa minule bal, že tu vybehne Hagi, čo už viem, že není pravda, takže ideme, bum, tu je táto dlhá chodba škery. Super. Tuto vybehneme, takto, tu je tá Poppy už. To si musím zmeniť trošku hlasitosť, nice. Tuto. Dobre. Nepočujem tu Poppy, takže... Dobre, ľudia, to by bolo všetko pre tento speedrun. Trvalo nám to asi tak 10 minút, neviem. A čaute. Depresíva z hornej do dolnej, cestu si razia v prírode a v horách, kolóny nehlásia tam v hornej i dolnej, dobre sa im vodím, žiadne rande s mestom, žiadne len tak chodím.